Spadol rovno na roh stola. Mám poslať pána Sováka rovno na pitevňu? Očividne tu viacerí padli na hlavu. Davidsky mi ponúkol, aby som nastúpil na jeho kliniku. Ja som to zobral. Nie si jediný, koho v tejto nemocnici oklamal. Môžeme začať, lebo chcem mať už potom. Budeme musieť vašu interrupciu zrušiť, pretože v tomto štádiu už nie je možné. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.